Študentský ples tento rok zorganizovala študentská firma Wake Up. Na hity súčasné aj minulé sa zabávajú nielen učitelia, ale aj žiaci. Poďte sa s nami pozrieť, ako to vyzeralo. Moderátormi tohto plesu boli Filip Ovšanka a Iveta Kacerová, ktorí nás prevádzali plesom celú noc. Po ich otvorení nasledoval príhovor pána zástupcu riaditeľky magistra Jaroslava Lavka a otvorenie plesu pani zástupkyňu riaditeľky magistrou Monikou Rosenbergerovou. Po otvorení nás čakal prípitok a prvá večera. Prišiel čas aj na fotenie a následný program. Odštartovalo tanečné vystúpenie folklórneho súboru Jánošík, po ktorom vystúpila tanečná skupina Frízy. Na rad prišla aj školská kapela s pripraveným dielom od Adele Skyfall. Prišiel prvý tanec a žrebovanie tomboly. Môj číslo je 39. A na záver nás čakala bodka za programom, a to vyhlásenie kráľovny a kráľa 12. ročníka študentského plesu. Gabriela Bždoková z 2. C. A kráľom 12. ročníka študentského plesu našej školy sa stáva Matej Matrtaj. Po ich vyhlásení prišiel na rad Valčík a ples pokračoval ďalej vo voľnej atmosfére. Ako minuloročná kráľovna sa te chcem opýtať, aký je to pocit byť kráľovnou? Vôbec som to nečakala, bolo to pre mňa veľmi milé prekvapenie a som veľmi šťastná, že som sa mohla zúčastniť tohto plesu a vyhrať kráľovnú plesu. Ako minuloročný kráľ plesu by som sa ťa chcel spýtať, že aký to je pocit byť kráľom plesu? Je to skvelý pocit, akože začal som to prvý raz na tomto plese, čiže je to fakt skvelý pocit a ďakujem, že ma tá tajná porota vybrala. Ako prebiehali prípravy plesu? Prípravy študentského plesu boli hlavne časovo veľmi náročné, oslovovali sme mnoho sponzorov a mnoho sponzorov sa nám podarilo osloviť úspešne, na čo som veľmi hrdý. Prípravy plesu dopadli veľmi dobre, ja osobne som na náš ples veľmi hrdý a teším sa z atmosféry, ktorá tu bola. Na aké hity sa tancoval najlepšie? No tak určite všetky slovenské, ale obľúbil som si aj taliansku Sara perché ti amo. Tak najlepšie som tancovala na slovenské hity, ale aj zahraničné boli dosť v pohode. Ktorá časť programu ťa zaujala najviac? Asi tanečné vystúpenia od skupiny Freeze, lebo si myslím, že sú to veľmi talentované dievčatá a páčili sa mi obidve ich výstupy. Tak najviac sa mi páčila práve losovanie tomboly. Ďakujeme študentskej firme Wake Up a jej sponzorom za zorganizovanie tohto ročného plesu, ktorý bol plný zábavy, smiechu a bohatej tomboly. Pre Sosta TV, Matej Matrtaj.